Milí naši druháci, vítam vás na tejto našej druhej hodine. Dúfam, že ste si už oddychli, urobili úlohy, ktoré sme si zadali a dnes budeme robiť novú matematickú jednotku, ktorá sa volá násobenie dvojciferného čísla jednociferným. Verím, že ste nezabudli. Ja sa volám Erka Nemogová, som učiteľka na základnej škole v Padine a môžeme s tou našou matematikou začať. Skôr ako čo začneme, schystajte si zošity, farbičky, ceruzky a aj gumičku. Ak sa pamätáte, na predošlej hodine sme si dali aj domácu úlohu. Ako to býva obyčaj, na každej hodine sa tá domáca úloha skontroluje, či ste si ju dobre napísali. Tak, domáca úloha bola, najprv prvá úloha bola vypočítať 5 krát 3 plus 24. Prečo sme robili také úlohy? Pretože sme sa učili poradie matematických... Prečo sme robili takéto úlohy? Pretože sme sa učili poradie matematických operácií. Sme sa naučili, že ak v nejakej úlohe máme zátvorku, najprv vypočítame operáciu, ktorá je v zátvorky, a ak máme úlohy násobenie, ono vždy má prednosť nad sčitovaním. Takže, domáca úloha, prvá úloha bola 5 krát 3 plus 24. Najprv ste, verím, vypočítali, koľko je 5 krát 3, že je to 15, plus 24 sme iba prepísali. Ak ste to správne vypočítali, dostali ste výsledok 39. A teraz, aby ste overili, že je to správne, dáme si, ako vaša pani učiteľka, čo robieva, znamienko za správnu úlohu. Druhá úloha bola 2. 6 krát 6 minus 28. Postup je rovnaký, znamená 6 krát 6 je 36, minus 28 sa rovná 8. Ak ste to správne urobili, znovu si dáme znamienko, že je to dobre. Mali sme tretiu úlohu, 87 menej 9 krát 9. 87 sme prepísali, vypočítali 9 krát 9, že je 81. Keď sme to odčítali, výsledok sme dostali 6. Ak ste dobre urobili, červenou pastelkou si dajte takéto znamienko. Štvrtá úloha bola už so zátvorkou. Mali sme 25 menej 21 zátvorky, krát druhej zátvorky 15 menej 10. Verím, že ste najprv vypočítali zátvorky, a ste dostali 5 krát 5, že je to 25. Ak vám výsledok bol správny, znovu si dáme červenou pastelkou znak, že sme to dobre urobili. Možno, že budeme mať aj petorku dokonca. A piata úloha bola 4 plus 6 zátvorky krát 20 menej 10. Znovu zátvorky sme dostali, keď sme riešili zátvorky, výraz 10 krát 10 sa rovná 100 a ak ste to správne urobili, dostali ste znamienko, že je dobre. Pani učiteľke to volajú kvačku. Dobre, ale dnes ideme riešovať úlohy. Keď som rozmýšľala, ako by sme to mohli urobiť, spadla mi na rozum báseň, ktorú ste sa učili na začiatku školského roka. Pamätáte sa to? Bola raz jedna trieda, v tej triede bola krieda. Tá krieda bola biela a bolo jej dosť veľa. No, prišiel Miško Muška, šuch, kriedu do vrecuška. A prišiel Ďurko Šuška, šuch, kriedu do vrecuška. A viete potom na konci, že žiaci veľkú nulu písali prstom na tabuľu. Mňa strašne zaujímalo, koľko tej kriedy bolo. Dozvedela som sa, že každý žiak zobral po 12 kriedu. Boli traja žiaci, traja chlapci, zobrali si po 12 kriedu. Vypočítame, koľko tej kriedy bolo?
Ale ako my sme sa takéto veľké čísla neučili násobiť. Neučili sme sa násobiť dvojcifernným číslom. Ale dnes sa to naučíme. Zvládnete to raz, dva. A ako? My vieme, že dvojciferné číslo sa môže zapísať v tvare súčtu desiatok a jednotiek. A potom už keď to urobíme, tak ľahko zvládneme úlohu. Ako to urobíme? Trojku prepíšeme. A dvanásku napíšeme ako 10 plus 2. Čo budeme potom robiť? S touto trojkou budeme násobiť aj 10, aj 2. A zapíšeme si to takto. 3 krát 10, znamená to je táto časť, plus znamienko prepíšeme 3 krát 2, znamená 3 krát 2. A potom iba vypočítujeme už tieto výrazy, ktoré vieme. Vieme, že 10 krát 3 je 30. Plus 3 krát 2 je 6. 30 plus 6 je 36. Vypočítali sme takú ťažkú úlohu. A na veľmi, veľmi jednoduchý spôsob. Ale ponieważ tu máme otázku, koľko kriedov bolo triede pred, ako čo chlapci prišli, treba nám aj slovná odpoveď. V triede bolo 36 kriedov. Aby sme teraz sa ešte lepšie to docvičili, urobíme niekoľko úloh. Úloha je 4 krát 13. Číslo 13, ak zapíšeme v tvare desiatky a jednotky, ho môžeme zapísať ako? 10 plus 3. Tak, štvorku prepíšeme, krát, do zátvorky dáme 10 plus 3. A teraz rozpíšeme tú úlohu na dlho. Napíšeme 4 krát 10 plus, znamienko prepíšeme, 4 krát 3. Toto už viete všetci. 4 krát 10 je 40, 4 krát 3 je 12. 40 plus 12, ščitovanie zopakujeme. Jednotky s jednotkami, desiatky s desiatkami. 2 plus 0 je 2, 1 plus 4 je 5. Znamená, dostali sme, že 4 krát 13 sa rovná 52. My sme dnes tu napísali všetko jedno po druhé. Môžete si písať jedno vedľa druhého. Toto je iba z tej príčiny, aby vám to bolo prehľadnejšie. Už ako vám to vaša pani učiteľka povie, tak budete robievať. Nasledovná úloha je 7 krát 11. Znovu je postup rovnaký. 11 môžeme zapísať ako? V tvare desiatky a jednotky. 10 plus 1. Tak budeme mať úlohu. 7 krát zátvorky, túto jedenástku sme napísali ako 10 plus 1. A násobíme teraz. 7 krát 10. Zapíšeme si to. Plus prepíšeme 7 krát 1. Zapíšeme si aj tú úlohu. A dostali sme, že 7 krát 10 je 70. 7 krát 1 je 7. 70 plus 7, vieme, 7 plus 0 je 7. Tu nemáme ani jednu desiatku, povieme nič, plus 7 je 7. Znamená, 70 plus 7 sa rovná 77. Ešte skúsime nejakú úlohu. Musíme to dobre, dobre nacvičiť. Máme 5 krát 15. Číslo 15 zapíšeme v tvare súčinu ako 10 plus 5. Tak budeme mať úlohu. 5 krát zátvorky
10 plus 5, lebo túto 15 tu naviac nemáme. Ale máme súčet čísel 10 plus 5. A znovu násobíme. 5 krát 10. 5 krát 5. Násobilku vieme, tak vieme, že 5 krát 10 je 50. 5 krát 5 je 25. 50 plus 25 je 5 plus 0 je 5, 2 plus 5 je 7. Znamená, dostali sme, že 5 krát 15 sa rovná 75. A nie je to neťažké. Prepíšte si úlohu a pokračujeme s nasledovnou. Nasledovná bude troštičku ťažšia. A prečo? Pretože máme násobenie s osmičkou. Ale najprv sa pozrieme na toto číslo 12. Ako ho zapíšeme? Zapíšeme ho 10 plus 2. Znamená 8 krát 12 sme zapísali ako 10 plus 2. A teraz násobíme. 8 krát 10 a 8 krát 2. Zapísali sme si úlohu a vypočítujeme. 8 krát 10 je 80. 8 krát 2, nezabudli ste, 16. 80 plus 16. 6 plus 0 je 6. 1 plus 8 je 9. Znamená, 8 krát 12 je 96. Zapíšeme si. Ešte jedna taká úloha. 6 krát 15. Znovu tento druhý činiteľ, lebo zopakujeme si úlohy pri násobení, voláme ako prvý činiteľ, druhý činiteľ a výsledok, ktorý dostaneme, sa volá súčin. Takže druhého činiteľa zapíšeme v tvare súčtu. Aj zapíšeme ho takto. 6 krát 15 sme zapísali ako 10 plus 5. Teraz to všetko budeme násobiť. 6 krát 10 plus 6 krát 5. Násobilku takúto istotne vieme s desiatkou aj s pätkou. Všetci druháci násobilku už vedia. Tak, vieme, že 6 krát 10 je 60, 6 krát 5 je 30. Ščítame. 0 plus 0 je 0. 3 plus 6 je 9. Výsledok? 6 krát 15 sa rovná 90. Zapíšeme si aj túto úlohu. A ideme na sledovnú. 3 krát 25. Pozrite sa, táto úloha je trochu iná ako tieto doteraz, čo sme robili. Čo máme v nej? Prvý činiteľ je jednociferné číslo. Druhý činiteľ je dvojciferné číslo. Ale čo má? Nemá jednu desiatku, ale má dve desiatky. Ľahko vypočítame aj také úlohy, lebo 25 si zapíšeme v tvare 20 plus 5. Ale ďalej postup je istý. 3 krát 20 plus 3 krát 5. 3 krát 20 môžeme vypočítať. 3 krát 2 vieme, že je 6 a túto nulu iba pridáme. Tak budeme mať, že 3 krát 20 je 60 plus 3 krát 15 je 3 krát 5 je 15. Ščítame to. 5 plus 0 je 5, 1 plus 6 je 7. Znamená, 3 krát 25 je 75. Prepíšeme si a verím, že ani toto vám nebolo tak ťažko. Lebo keď násobíme desiatky, to je už ľahká vec. Ďalšia úloha. 0 krát 44.
Відпочитуємо, ако є все-таки остатні улоги. Штириця 4, напишемо тваре 40 плюс 4. А йдемо на особич. 0 крат 40 плюс 0 крат 4 зарівня 0 плюс 0. 0 плюс 0 є 0. Я вірю, що вієте, що сам тут улогу вовець не мислила так то відпочитувати. Лебо ми си на минулій годині зопакували правило, що кедь насобіме з нулом, вислідок є вжди нула. Так що тут улогу сам могла, чим сам виділа, що ту намам єдне очинітеля нула, вислідок сам гнець могла записати нула. Takže zapamätajte si, keď násobíme nulou, výsledok je vždy nula. Máme úlohu 1 krát 33. 33 zapíšeme v tvare súčtu čísel. A máme 1 krát 33 sme zapísali ako 30 plus 3. Rátame. 1 krát 30 je 1 krát 3 a vypočítame 1 krát 30 je 30 plus 3 sa rovná 33. Musela som rátať takto túto úlohu? Nie. To je druhé pravidlo z minulej hodiny. Keď násobíme číslo 1, súčin je vždy druhý činiteľ. Znamená, hneď som mohla zapísať, že 1 krát 33 sa rovná 33. Nemusela som vôbec ten dlhý postup písať. Ideme teraz trošku vypočítovať slovné úlohy. Keď je slovná úloha, ak má otázku, napíšeme aj odpoveď. Úloha je, ktoré číslo je dvakrát väčšie ako číslo 14? Ako to zapíšeme? Dvakrát väčšie číslo ako číslo 14. Znamená, zapíšeme 2 krát 14. Postup je ďalej taký, ako čo sme robili na tejto hodine. Číslo 14 zapíšeme ako 10 plus 4. A píšeme 2 krát 10 plus 2 krát 4. A máme úlohu. 2 krát 10 je 20. 2 krát 4 je 8. 20 plus 8 je 28. Otázka bola, ktoré je číslo 2 krát väčšie ako číslo 14? Treba nám odpoveď. Je to číslo 28. Znamená, dôležité na slovných úlohách, opakujeme každú hodinu, je dobre si ich prečítať. Nasledovná úloha je, že v továrni krajčírky šijú rúšky. Ja myslím, že tieto dni všetci viete, čo sú to rúšky. Alebo my ich voláme masky. Sú veľmi dôležité v týchto dňach a verím, že aj vy, keď vychádzate, ak idete do obchodu alebo sa trochu pohrať s deťmi, že rúšky máte na nose. Znamená, v továrni krajčírky šili rúšky. Za jednu minútu ušijú 3 rúšky. Koľko rúškov ušijú za 15 minút? Znamená, ak za jednu minútu ušijú 3 rúšky, koľko ušijú za 15 minút? Úlohu si napíšeme 3 krát 15. Postup znovu je istý. Znamená, číslo 15 zapíšeme ako 10 plus 5. A potom násobíme. 3 krát 10 plus 3 krát 5. A dostaneme úlohu 30 plus 15 sa rovná 45. Bola to slovná úloha. Tak nám treba i odpoveď. Krajčírky za 15 minút ušijú 45 rúškov.
Наслідовна улога є оєдної катки, а оє дідові мішові. Я мені люто, зараз ви правдоподобні ваших старих родичів не можете та й знавщивити, але катка си на свого діда споминула так-то, що вона ма 13 років, а дідо Мішо є 6 крат старший, ако катка. Кілько років ма дідо Мішо? Катка то ви почитала сквеле. Верим, що ви дома з полусомнів то ви почитаєте. Так що віме? Віме, що катка ма 13 років, що є дідо Мішо 6 крат старший. Так то ви почитаме 6 крат 13. Число 13 запишеме в тваре сучту, десяток, а єдноцьєк, потім то вшетко винасобіме, ако сме робили і дотераз. Винасобіме 6 крат 10 плюс 6 крат 3, а достанеме 6 крат 10 є 60. 6 крат 3 є 18. 60 плюс 18, щитуємо. 8 плюс 0 є 8. 1 плюс 6 є 7. На мене тето улоги на хіба іба відповідь. Отазка була, кілько років ма дідо Мішо? Дідо Мішо ма 78 років. Дідові катка істотне тєто дні не сміє отисти. А й на конець. Нехала сам си најтяжју улогу. Треба ви почитати число, которое је 5 крат већје ако число 14 зменшить о 32. Позор, маме колько математичких операцій? Число, которое је 5 крат већје ако число 14, а маме чо? Маме насобити. А зменши о 32, а гнечо зменшуємо, що будемо робити? Очитувати. Так. Так же наша улога може випадати так-то. 5 крат 14 меней 32. Знову то правило з минулої години. Що найперв робимо? Найперв насобимо. Тото число 32 будемо іба препісувати. Ким не ви почитаме сучин чисел 5 а 14? Знамена 5 крат 10 плюс 4 мінус 32. Еще стале ратаме сучин. Знамена 5 крат 10 є 50 плюс 5 крат 4 є 20. Мінус 32 препісуємо а й далі. А маме. Зараз радом щитуємо. 50 плюс 20 є 70. Меней 32. А, уж сам вам презрадила ай вислідок, що є то 38. Лебо 0 меней 2 не може. Пожичуємо си, ту будемо мати 10, меней 2 є 8. Ту в'яз не маємо 7, але маємо 6. 6 меней 3 є 3. Знамена, ктере сме число достали, кед сме сучин чисел 5 крат 14 зменшили о 32. Є то число 38. Верим, же са вам добре працувало днес, але тераз си зопакуємо, чо сме ми то днес робили. Знамена, робили сме насобення двойциферного числа єдноциферним. Ако сме то робили? Робили сме так, що сме 3 крат 12, наприклад, число 12 розділили на десятки, а єднотки. А сме достали 3 крат затворки 10 плюс 2, кед сме то винасобили 3 крат 10 плюс 3 крат 2 са ровна. 3 крат 10 є 30, 3 крат 2 є 6. Знамена 30 плюс 6 є 36. Дволежите є запам'ятати си тенто поступ. А, аби сте си то добре прецвичили, прихистала сам вам домацу улогу. Улоги си препишче, я вам прајем здраве
a pokojne nasljedovne dni, a uviđime sa nasljedovnim tišćima.